Počkaj, ale nie som v habite. Tak nič, prídem zas. No tak čím je František aktuálny po 800 rokoch? Pre mňa je František o láske. O láske ku Kristovi, ktorého možno vnímať v celej šírke, lebo František, myslím, že takto práve Krista vníma. Ako slovo, ktoré všetko tvorí, všetko udržuje, a tak preto vnímame Františkovú lásku k stvorenstvu, k ľuďom, k hriešnikom, ale aj ku Kristovi, Ježišovi, k telenému slovu, vo všetkých akoby jeho životných udalostiach, ktoré v Evanjeliu stretávame. Skrátka, láska ku Kristovi, ktorá robí človeka podobného tomu, koho miluje. A to je podľa mňa niečo, čo neprestane nikdy byť aktuálnym. Toto by som aj ja niekedy chcel. Tak to je moja aktualita.